Čauko krásni ľudia, váš Dínša je späť s ďalším videom a dnes sa vydáme na dobrodružstvo do krajiny plnej prekvapení. Pripravte sa žasnúť nad 17 zábavnými faktami o Slovensku. Schované v srdci strednej Európy, Slovensko je skrytý klenot. Od stredovekých hradov až po živé ľudové tradície, Slovensko je hostinou pre zmysly. Najprv si poďme pohovoriť o hradoch. Viete, že milujem dobrý hrad a Slovensko je v podstate kráľom hradov. Má najvyšší počet hradov a zámkov na obyvateľa na svete. Nemôžete hodiť kameň bez toho, aby ste trafili históriu. Predstavte si, že preskúmávate majestátny Spišský hrad, miesto svetového dedičstva UNESCO, ako z rozprávky. Ale Slovensko nie je len o starých kameňoch a epických bitkách. Táto krajina prekypuje živou ľudovou kultúrou, ktorá vám rozospieva srdce. Od farebných krojov až po energické tance, slovenské ľudové tradície sú dôkazom bohatého dedičstva krajiny. Vzduch je naplnený zvukmi huslí, harmoník a fujary unikátnej slovenskej pastierskej píšťaly. Teraz si poďme pohovoriť o slovenskom jazyku. Je to fascinujúci a jedinečný jazyk. Slovenčina má bohatú škálu dialektov, takže spôsob reči sa môže líšiť podľa regiónu. Volám všetkých milovníkov prírody a dobrodruhov. Slovensko je domovom majestátnych Tatier, úchvatného prírodného zázraku, ktorý vám vyrazí dých. Či už ste skúsený turista, alebo len hľadáte malebnú prechádzku, Tatry majú čo ponúknuť každému a majte oči otvorené pre divokú zver. Tatry sú domovom medveďov, vlkov, rysov a rôznych druhov vtákov. Pripravte sa na návrat v čase do Banskej Štiavnice, miesta svetového dedičstva UNESCO, ktoré prekypuje šarmom. Kedysi prosperujúce banské centrum s bohatou minulosťou v baniach a banských múzeách. Pulzujúca kultúrna scéna, očarujúce kaviarne a uvoľnená atmosféra. Pamätáte si na tie živé ľudové tradície? Pripravte sa ich zažiť na vlastnej koži. Ľudová hudba a tanec sú neoddeliteľnou súčasťou slovenskej kultúry. Predstavte si, že sa pridáte do kruhového tanca, vaše nohy sa pohybujú v rytme hudby. Od živých polôk až po dojímavé balady, slovenská ľudová hudba vám zaručene roztancuje nohy. Volám všetkých milovníkov prírody. Slovensko je domovom úžasných prírodných scenérií a Národný park Slovenský raj nie je výnimkou. Tento park je rajom pre turistov s chodníkmi a skrytými jaskyňami a úchvatnými výhľadmi. Ak sa cítite dobrodružne, môžete si vyskúšať canyoning, zlaňovanie vodopádov. Všetko toto objavovanie vás určite vyhladí, tak si poďme pohovoriť o jedle. Slovenská kuchyňa má jedno jedlo, ktoré kráľuje, brinzové halušky. Nadýchané zemiakové halušky, podobné gnocky, poliaté krémovou omáčkou z ovčieho syra. Je to bohaté, slané, upokojujúce a tak chutné. Ak sa cítite hriešne, pridajte chrumkavé kúsky slaniny na vrch. Pamätáte si, keď som povedal, že Slovensko je kráľom hradov? Spišský hrad je korunným klenotom. Tento rozláhlý hradný komplex je jedným z najväčších v strednej Európe.
Predstavte si, že sa vraciate v čase, keď preskúmavate nádvoria, veže a hradby hradu. Výhľady z vrcholu hradu sú jednoducho úchvatné. Milovníci vína, radujte sa! Slovensko má dlhú tradíciu výroby vína. Od sviežých bielých vín až po plné červené vína nájde sa slovenské víno pre každé chuťové bunky. Predstavte si, že si vychutnávate pohár Tokaja, ktoré sa vyrába v oblasti Tokaj už stáročia. Slovensko je krajina kontrastov, kde sa tradície stretávajú s modernými vplyvmi. Nikde to nie je zrejmejšie ako v drevených kostoloch krajiny. Tieto kostoly sú zázrakmi s prepracovanými rezbami, vysokými stropmi a pocitom pokoja a mieru. Vedeli ste, že Slovensko je rodiskom padáka? V roku 1913 Štefan Banič patentoval padák na záchranu životov. Žiadny výlet na Slovensko by nebol kompletný bez návštevy Bratislavy, hlavného mesta krajiny. Prechádzajte sa dláždenými ulicami starého mesta, obdivujte farebné budovy a architektúru, navštívte Bratislavský hrad s úchvatným výhľadom na mesto, alebo preskúmajte úzke uličky starého mesta s kaviarňami a obchodmi. Veľká noc je na Slovensku špeciálnym obdobím roka a jednou z najobľúbenejších tradícií je zdobenie vajíčok. Slovenské veľkonočné vajíčka sú viac než len dekorácie. Sú umeleckými dielami a často sa dávajú ako darčeky blízkym. Pripravte sa žasnúť nad slovenskými podzemnými zázrakmi. Táto krajina je domovom siete jaskyň, ktoré vám vyrazia dých. Predstavte si trblietajúce sa stalaktity a stalagmity, podzemné rieky a dokonca aj ľadové útvary, ktoré existujú už stáročia. Jednou z najpôsobivejších jaskýň je Dobšinská ľadová jaskyňa, miesto svetového dedičstva UNESCO, domov obrovského ľadovca. Každá kultúra má svoje mýty a legendy a Slovensko nie je výnimkou. Predstavte si príbehy o vodníkovi, vodnom škriatkovi alebo o ohnivom drakovi, ktorý terorizuje dediny. Tieto príbehy sa odovzdávajú z generácie na generáciu a ponúkajú pohľad na bohatý folklór slovenského ľudu. Slovensko je malá krajina s veľkou históriou inovácií. Vedeli ste, že Jan Bahíľ vyvinul jeden z prvých prototypov vrtuľníka? Tak, priatelia, to je ono. 17 zábavných faktov o Slovensku, ktoré vás prekvapia. Od úžasných hradov a živej ľudovej tradície až po úchvatnú prírodnú krásu a bohatú históriu, Slovensko má čo ponúknuť každému. Dúfam, že vás toto video inšpirovalo. Vďaka za sledovanie. Nezabudnite dať palec hore a prihláste sa na odber môjho kanála.